Dnes trénujeme na Nosiciach. Takže dneska Nosice, snať to bude o pleskáčoch, krmivo tomu prispôsobené, čierne turbo od Endeho, je tam čierny supercrack pleskáč a ešte taká jedna moja obľúbená špecialitka, Advanced with Fish Meal, veľmi dobré krmivko, samozrejme nejaké červy, kukurica, voda trochu preplavuje, čiže aj tie štuple sme trošku tomu prispôsobili. Mám tam od Prestonu dva power štuple, jeden je od Fisherie, tak uvidíme. Štuple sú 2-gramové, 2,5 gramové a 3 gramové, snáď to bude fungovať. Nachystal som si na dnes krmivo World Champion s turbom v pomere 1:1. Cieľom je mať trošku ťažšie krmivo, keďže to tu tečie. A je to také allroundové krmivo, čiže čo príde, to by malo zabrať, viac zamerané možno na ploticu pleskáča. Tak dneska na Nosiciach s kamarátmi z klubu. Nachystal som si krmivo, ktoré som ešte tento rok nemal zamiešané. Je to od Marcel van den Einde Supercrack plotica, zmiešaný z DS feeder. A zvlášť som si potom pripravil ešte hlinu s liantom, aby mi to troška viacej lepilo. Budem do toho dávať mŕtve červy, nachystanie kosťak, pinka, dendrobena. No a vyskúšam aj lisovaný toast, uvidíme, čo z toho bude. Plaváky mám nachystané, jednu cibulku, takú 4-gramovú, jednu lizátko. Uvidíme, čo bude fungovať a komu. Potom sa na konci tréningu pozrieme na tie montáže detailnejšie. Prvá ryba jalec, neviem, či to nebude prúšvih dneska. Vládko, ako ti berú? Hod ryba. Hod ryba. Krásny. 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 Jalec, teraz plotica, Vlado ma tu sprava bije. Krásna ryba. Ako zabral? Nabehli. Krásne ryby. Vyfarbené. Takéto jalčekovia.
už tretí. Krajšia ryba. Pekne. Jaočoky. Osálik. S 12. hodinou posledná ryba. Povedz mi, ako sa ti dneska chytalo a čo si myslíš o tom celom? Podstatné je, že sme boli na vzduchu, asi tak by som to zhodnotil. Voda je ešte studená, počasie sa nám zopsulo, napriek predpovedi teda začalo pršať, tomu zodpovedala aktivita rýb. Aspoň teda na mojej strane chytil som dohromady 6 kúskov, ak sa nepočíta teda belica. Čo mi najlepšie fungovalo, bol tento systém s ľahkým lizatkom 2-gramovým, môžem takto ukázať, kde sa mi darilo dostatočne presne vodiť tú montáž, pribrzdiť to dole od hlavnej záťaže 30 cm jeden broček. A potom postupne som to mal tak spravené, aby sa to príliš nedvíhalo od toho dna. Vďaka tomu sa mi darilo odchytávať aj tie väčšie rybky, keď tam boli. Ale hovorím, aktivita bola slabá, moc som toho nenachytal, takže toto bola montáž, ktorá fungovala asi najlepšie z tých, ktoré som mal. A Romana, krmivo, čo si myslíš, že bolo treba krmiť, nekrmiť, čo si o tom myslíš celkovo? Tak krmiť bolo treba priebežne. Mne sa zdalo, že vždy po nejakej tej menšej guličke tá aktivita ako keby zosilnila, ale skôr tam nabehla tá menšia ryba. Takže ťažko povedať pri tom počte, koľko ryb som chytil, vyvodzovať nejaké závery je ťažké. Ohľadom krmiva si myslím, že bolo treba ho viacej utiahnuť. Ja som mal príliš ľahké to krmivo a preto mi tam tá ryba nezostala. To je môj názor. No tak ideme sa pozrieť ďalej. Díky. Čo poviem? 7 rýb. O jednu rybu viacej ako Roman, keď nepočítam teda belice. Mal som 2 montáže prichystané. Po 4 hodinách neviem, ktorá bola lepšia. Každopádne mal som lizatko 3-gramové, mal som plavák na preplav, no a z pohľadu oloviek to bolo približne rovnaké. Keď si to zoberiem, tak mal som takto jeden broček s torpilkou oddelený, ale ten záberový dole som ťahal troška pod ne. No a aj tá druhá montáž bola podobne rovnaká, s tým lizatkom sa to dalo pekne uložiť dole, ale tá ryba si to nejakým spôsobom nechcela doberať. Tiež by som to asi pripísal tej studenej vode. No hľadám výhovorky, ale napadlo ma len to, že som bol v strede medzi chalanmi, takže mi rybu zobrali aj zľava, aj sprava, aj keď teda Roman mal o jednu menej, ale hlavne, že sme boli na vzduchu. Výsledok z dnešného dňa v podstate by som, neviem ani aký bude, pretože keď pôjdeme za chvíľočku ďalej za Vladom, tak Vlado nás úplne rozbil. Ten nás prechytal o 3-krát toľko, myslím, že 3-krát toľko, takže som zvedavý, čo vlastne nám ukáže on. Ja nemám čo ukázať, aj keď teda nejaké ryby som chytil, nejaké jalovce, plotice, pleskáča som nechytil žiadneho a na konci mi prišiel ešte nosal, takže asi toľko. Jedna z tých slabších chytačiek, ale bolo to určite poučné a uvidíme teda, čo nám ten Vlado ukáže. Tak Vladko,
Rybačka za nami, 4 hodiny. No, Povedz nám svoje tajomstvo, koľko si nachytal? 20 rýb dneska, 6 pleskáčov, celkom takých fajných. Plotice, nejaké jalce a na konci došli aj nosáky, ktoré celý čas nejako tu... Viem, že sú tu, je ich tu dosť, ale došli až ku koncu. Z môjho pohľadu mal som 3 montáže spravené. Z môjho pohľadu bolo dôležité mať dlhší fús od záberového broku, hodne dlhý. Čiže hačík mám tu, prvé olovo je, no je to 40 cm baržákov. Lebo keď som skúšal taký klasický preplav a tie broky mám bližšie k tomu hačíku na tých dvoch montážach, tam to až tak dobre nefungovalo. Trebalo veľmi pomaličky preplavovať a zastavovať. Preplaviť 10 cm, pristaviť, vtedy to trošku zdvihlo, vtedy to tá ryba brala. To bol jediný taký dnešný poznatok, že čo som vychytal, že kedy mi tá ryba to zobrala. Čiže brala ti lepšie z preplavu ako z lizatka zo zastavenia? No, zo zastavenia som mal jednu rybu a všetky ryby som mal chytené týmto spôsobom. Zastaviť, preplaviť 10-15 čísel, znova pristaviť, 5 sekúnd počkať a takto to robiť dookola. Vtedy tie ryby brali. Ryba ti išla krásne. A čo sa týka krmiva, čo by si povedal ku krmivu? Hralo nejakú rolu? Ja si myslím, že hej. Ja to v poslednej dobe robím tak, keď je takéto chladné počasie, že gro krmiva dám na začiatok a nejaké 2 litre si odložím a zmiešam to s hlinou. A potom už krmím takým tým slabším krmivom, vtedy to celkom dobre funguje. A ako by si zhodnotil celkovo túto vychádzku a vodnú nádrž Nosice? Nosice poznám, nie je úplne že dobré, ale chytal som tu, je to fajn voda. Vychádzka super, konečne sme boli spolu, traja minimálne. Takže som rád, trošku ma zaskočila tá voda, jak tu tečie, ale tak som sa prispôsobil, nejako som to zmastil. Tešíme sa na ďalšiu vychádzku. Čus. Tak chlapci, díky za dobrú vychádzku a vidíme sa opäť pri vode.